Po víťazstve 4-1 v úvodnom prípravnom zápase so štvrtoligovým Poltárom odohrali krupinskí futbalisti ďalší priateľský zápas na pôde druhého mužstva Levickej oblastnej súťaže ŠK Čajkov. Keďže v minulom zápase nedostali príležitosť všetci hráči z lavičky, tvorili v Čajkove gro zostavy títo futbalisti spolu s hráčmi B mužstva doplnení Ačkármi. Nezohratosť Bohušových zverencov sa prejavila v samotnom úvode, keď Chlebo unikol po pravej strane a Lepiež otvoril skóre. Bežala iba tretia minúta, keď Lepiež vysunul Molnára a bolo 2-0. V 9. minúte sa odrazená lopta dostala k Petrovskému, no jeho volej šiel vysoko ponad bránu. Po štvrťhodine hry Lepiež obhodil Murína, ale Molnárova technická strela nezapadla do Vaščákovej brány. V 19. minúte Murín nahral priamo na kopačku osamoteného Lepieša a ten sa mohol Vaščáka akurát tak spýtať, kam to chceš, kámo, 3-0. O 6 minút Zlievsky nestačil pokryť Rakicu a jeho križná strela zakotvila vo Vaščákovej sieti po štvrtýkrát. O chvíľu si obaja aktéri súboj zopakovali. Opäť ňom bol úspešnejší domáci hráč, ktorého slabá strela tentokrát mierila mimo. 30 minút čakali Krupinčania na prvé ohrozenie súperovej brány. Dobre kopnutý Ďurajkov priamy kop však domáci brankár vyrazil na roh. V zápäti sa pokúšal s výsledkom niečo urobiť Selecký. 38. minúta priniesla Haškovú zblokovanú strelu a nepresný pokus Žírku. Na druhej strane Križan neustrážil Lepieša a Klinčok vo vyloženej pozícii zlyhal. 3 minúty pred prestávkou sa do vzduchu zavesil Kindernaj, ale lopta z jeho hlavy v sieti neskončila. Krátko po zmene strán sa peknou strelou prezentoval Lepieš. V 49. minúte Zlievský nepokryl Martinku a bolo 5-0. Oživenie krupinských útočných snách priniesol príchod Bohuša s Augustínom. Ten ešte v 50. minúte za prispenia brániaceho hráča prestrelil, no Bohuš sa už po nasledujúcom rohovom kope nemýlil. Ten istý hráč mohol pridať aj druhý gól, no domáci brankár bol proti. V 63. minúte Zlievsky opäť nestačil na Ivaniča a ten po Rakicovej prihrávke pohodlne skóroval. O 4 minúty prestrčil Bohuš Augustínovi a jeho ľavačka opečiatkovala pravú žrť domácej brány. V 68. minúte sa blísol pekným zákrokom Vaščák. Sľubne vyzerala aj narážačka Bajnoka s Augustínom. V poslednej chvíli tu zachraňoval Chlebo. V 74. minúte opäť zvonila žrť, tentokrát po strele Rakicu. Po chvíli vyskúšal Vaščákovú pozornosť Molnár. Peknú akciu videli diváci v 77. minúte, keď sa Rakica zbavil Križana a jeho výzvou k streleniu góla Molnár nepohrdol. 7-1. Paradoxne snad najkrajší moment priniesla nególová, no utešená strela Lepieša zo 79. minúty. 10 minút pred koncom si strelecký pokus do štatistík zapísal aj Zlievsky. Určite zložitejšiu situáciu musel riešiť krupinský gólman po Rakicovom centri a hlavičke Klinčoka. 87. minúta priniesla akciu po ose Kindernaj Bohuš Augustín, na konci ktorej bol ukážkový obstrel posledne menovaného a zníženie na 7-2. V zápäti sa vyznamenal Vaščák pri tutovke Lepieša. V poslednej minúte ho však prekonal ešte Klinčok, ktorý stanovil záverečný výsledok na 8-2. Aj keď je výsledok tohto zápasu na prvý pohľad nelichotivý, určite ho ináč vníma športová verejnosť pri skutočnostiach, že jadro mužstva tvorili hráči B tímu, ktorí takto dostali možnosť ukázať trénerovi Ačka svoju spôsobilosť nastupovať v striedavom štarte za prvé mužstvo. To nastupí na ďalšie prípravné zápasy doma 10. júna proti Slovenskej Ľupči a o 2 dní neskôr sa stretne tiež doma s Čebovcami. Na oba tieto zápasy vás v mene futbalového výboru srdečne pozývame.